Nový deň a nové príležitosti sa opäť niečo naučiť. Túto poznávačku ste si najskôr urobili sami, spoločne si ju iba prekontrolujeme. Máme tu pšenicu o zimu, mohol si ju vyznačiť tu na tých jednotlivých steblách alebo aj tu vzadu na poli. Slnečnicu, vlčí mák, to máme tu, tieto pekné kvety, bývajú aj také bielo-fialové. Nevedza poľná, hneď vedľa nej, my už sme ju v jednej tejto oblasti mali, myslím, že na lúkach, ale tam vyobrazená nebola, tak tu ju môžete krásne vidieť, tieto fialovo-modré kvety. Rumanček poľný, tu. Šestka, agát bielý. Ja som agát hľadala v pozadí na tých stromoch, ale nakoniec som ho našla tu a krásne ho rozoznáme podľa takýchto konárikovitých listov. Agát kvitne nádhernými, krásnymi, voňavými, bielými kvetmi. A tu na už môžeme vidieť plody. A sedmičku máme bazu čiernu. Tu tiež dokážeme identifikovať podľa plodov. A posledná osmička je rúža šípová, alebo takzvaná šípka, z ktorej sa dá uvariť čaj. Poďme na živočíchy. No, na poliach žijú rôzne hlodavce, vtáky a mrkneme sa, prvý je chrček poľný. Toho môžeme nájsť podľa tých líc, ktoré má ako keby ako škrečok, ktorého doma možno chováte. Hraboš poľný, to je desiatka, toho máme tu. Ako odlíšime jednak hraboša, chrčka a myš domovú, ktorá tu je, tak myš je určite z nich taká najchudšia. Ano? A týchto dvoch potom podľa sfarbenia, lebo hraboše sú také šedé. Čo sa týka tej myši domovej, však máme tu tému polia. Tak prečo myš domová? Tá by sa mala nachádzať v domácnostiach? No tak preto, pretože vlastne tieto polia sa, alebo záhrady všeobecne sa nachádzajú v blízkosti ľudských osídlí. Ďalej tu máme líšku, 12, tu už sme mali, bažant a prepelica. To je niečo ako kačka divá na základe toho sfarbenia. Bažanty ako mužského rodu, tak tie sú pekne farebne sfarbené, to si označíme 13. A prepelice, teda samice od bažanta, tak tie majú nenápadné sfarbenie do hnedá a je to hlavne kvôli tomu, aby sa kryli počas toho, ako majú mladé. Sokol myšiar, tu na hore, to je 15. 16 a 17, zajac poľný a králik divý, to už sme tiež raz mali. Rozlíšime ich na základe tých zadných nôh. Zajac poľný má tie zadné nohy oveľa väčšie a prispôsobené na skákanie a konce uší má také tmavšie. A naopak tento králik divý má tie zadné nohy také zakrpatené. A poslednú tu máme včelu medonosnú. No a keď už sa budúci týždeň uvidíme v škole, tak vám vymyslím niečo zaujímavé aj ohľadom týchto zvierat, aj nejakú takú opakovačku. Môžeme zdať súťaž, môžeme niečo z výtvarného hľadiska urobiť.